Jo, čaute ľudia, zdravím ďalšom videjku, s vami je FlyGamer X spolu s Kitty a predsedou mistrom. Čaute. A tento Kevin nepozdraví? Nie, Osiko, buzer, čo nie? Čím? Dobrý Čím? človek. No ešte, že dobrý človek. A daj si ten mikrofón ďalej od úst. Ďakujem. Ešte ďalej? Kakto? Ešte? Kakto? Nezdržuj. No dobre. Ja som dal úplne dolu. Dobre ľudia, ideme normálne. Takto je to normálne? Áno, takto, ďakujem. Dobre, môžeme začať ľudia, ide sa, áno. Ďakujem za pochopenie. Ľudia, ideme hrať, a dneska to bude Gartic Phone, to som zabudol povedať, no a beta bude asi ja. To nie je vôbec pravda, samozrejme. Ja už mám. Ja už mám. Ja tiež mám. Ceruska na... Čo to si má? What the freak? Nič. What the freak? Akože, vážne, akože, vážne. Internet to tu dal. Dobre, no, ľudia, no, nebudeme komentovať. Toto je toto, na tom ešte. Už niekto má, či nie? Nie, ja to ešte nemám. Kokos, jak by sme to mali mať? Čo dobré. No, nevyjadrujem sa ľudia. Ani ja nie. To je za hrozne. Ja si tiež si myslím. Dobre, takže dáme gate tomu týpkovi. Kámo, ja som videl, ja som bol s mojim bratom, jeho frajerkou a ešte s jeho kamarátkou som bol na výstave Aquatéra a my sme išli do KFCčka. No. No. A reálne tam bol oproti obchod ako gate, neviem či to poznáte. Nepoznám, Áno. ale okej. A tá môjho brata kamarátka, že nejdeme do gate? What? Takže what the f... A prečo to povedala? Ona nevedela povedať gate? Nie, proste povedala gate. Good and tasty. So good. Tasty. No, neviem ako vy ľudia, ale ja už za chvíľu budem dokončovať, ja ešte detailovky. A ja už dokončujem. Už by len Ešte. detaily. Ja už som to mal hotové aj pred neviem kedy. So good. Ešte vyplň. Ja už Okaj. mám. Okaj, ja ešte. Povieme, že to je croissant, dobre? Good and tasty. Počkajte. Croissant. Povieme, že toto, čo som nakreslil, je croissant, okej? Možno. Kámo, mám to. Dobre, mám. Teraz musíš odpísať. The fuck? Okej. To čo je? To čo sa stalo? Čo to ako má byť? Ja neviem, kto to dostal a možno viem, kto to napísal. No, good and tasty. No, takže ideme. Dobre ľudia. No, ja som napísal... Šimon je populárny. A kto to dostal? Šimon. To čo je? Croissant, dobre, croissant. Určite croissant, hej? Akože croissant to. Prečo? Yes, konečne to niekto uhádol. Takže toho... Nie! To si má povedať horčica. To je horčica. Ceruska na strome?
Joj, pána Beka. No povedzme, že to je ceruska. Povieme. A čo on napísal? Pingvin. Snaží sa orezať stravo. Nie, to má byť ceruska na strome. No. What the Páďo, si toho nevšimol? Ja som si to všimol práve ako prvé, ale ja som si napríklad... Ja som nechcel, aby tam bolo neslušné veci a tak som dal... Mám to posať. On ťa zabije! Šimon, zajtra... Ja ho Zajtraško... zabijem naspäť, čo? Ja ho nežijem. Tak, vieš. nechcem mať žltý tovar, nežiješ ho. Nazdar. Zdar ľudia u ďalšieho videa. Dovi.